Drogy? Odkedy robia Bercio ľudia drogy? Pozri, kde to podpísal. Ty kokos. Farkašovci si na mňa najali vraha. Musíš ho dať urobiť niekomu zvonku. Ale to je inžinier. Šikovný chlapec. Drahý, ale spolahlivý pasu o trojpísmenkovi. Budeš konať v prospech služby. Slovenská informačná služba. Odteraz preberáme vec vy. Odraziť ťa môže iba takto, komu veríš. Podľa mňa on to byli na smrť. Keby sa mi dačo stalo, si to prečítaj, pusti si kazetu a môžeš o tom napísať. Keď budeš mať gule. Odkaz odovzdali? Vedia, že viem. Vojna našich ľudí s policajtmi je to najmenej, čo teraz potrebujeme. Keď chce vojnu, bude mať vojnu. Poje dole aj on. To ti garantujem.